Myslíte si, že držať psa na reťazi je v poriadku? My si myslíme, že vôbec nie. A určite vás o tom presvedčí aj náš dnešný hosť, Veronika Cifrová-Ostrihoňová. Človek by si povedal, že sme v 21. storočí, toto sa už určite nedeje, ale v súčasnosti ešte stále sú tisícky psov uviazaných na reťazi. A myslím si, že problémom je určite vymožiteľnosť práva, ktorá v tomto smere asi nie je. A možno aj fakt, že ľudia psa na reťazi považujú alebo nepovažujú za týraného psa. Tak je úplne chore, že pes už je cítiaca bytosť aj podľa zákona po novom a napriek tomu to, že ho držíme na reťazi, je úplne v poriadku, pokiaľ má 2,5 metra a nejaké malé špecifikácie, ktoré má mať. Ako keď je raz niekto cítiaca bytosť, tak nemá čo byť na reťazi. Myslím si, že ani manželov nedržíme na reťazi občas a ani nikoho iného a preto by tie psy nemali by vôbec byť na reťaziach. A je to zažitý koncept. Dlho je u nás tá predstava, že pes na reťazi nie je nič zlé, ale ono to zlé je a tomu psovi to ubližuje. Takže jednoducho to sa musí zmeniť. Ľudia to považujú za normálne a veľmi zaujímavé je to, že tieto zákony sú. Nedávno bol teda schválený zákon, že pes už nie je vec. Na druhej strane je stále zákonom stanovené, že teda pes môže byť na reťazi a ľudia to tým pádom považujú za normálne. Skúsme si povedať, prečo je to zlé a čo to tým psíkom spôsobuje. Tak logicky, keď je pes na reťazi, nemá svoj vlastný priestor, má ho veľmi oklieštený, to znamená to robí zle jeho psychike, to robí zle jeho fyzičke, lebo nemôže sa hýbať tak voľne, ako by sa mal. Môže sa mu tá reťaz vrastať do kože, môže mať plesne, rany. Jednoducho všetci možno sme videli psov na reťazi, kde vidno, že na tej reťazi sú a sú zanedbaní. A ten ich život je extrémne nekvalitný a je oklieštený v tom, že nemá ani mentálnu slobodu a nemá ani fyzickú slobodu, lebo je niekde uviazaný a musí sa riadiť tým, kam ho tá reťaz pustí. Ja napríklad vôbec nerozumiem tomu, prečo si ľudia zaobstarajú psíka, keď ho v konečnom dôsledku majú celý čas na reťazi a nevenujú sa mu. Tak ak máte psa, tak asi by ste ho nemali mať len na reťazi, logicky. Možno to niekto vníma, že ak je to nejaký strážny pes, tak stačí, keď je na reťazi vonku, lebo stráži nejaký objekt a tým pádom v zásade nemusím sa starať o jeho psychiku alebo fyzično, lebo on tam je len na to, aby brechal, keď prejde niekto, kto tam nemá prejsť. Ale ono to tak nie je, veď to všetci vedia, že aj keď je to strážny pes, tak on potrebuje chodiť von, chodiť sa prechádzať, potrebuje mať nejaký kontakt s ľuďmi, lebo aj pes je bytosť, potrebuje komunikovať, cítiť, že sa s ním niekto, že sa o neho niekto stará, že sa mu niekto venuje, lebo keď to tak nie je, tak potom ten pes môže byť agresívnejší, môže byť menej zdravý a jednoducho to, že on žije na reťazi, to nie je život. On musí chodiť a musí byť vonku, musí byť medzi ľuďmi. A nie možno niekde aj tá priviazaný. zmena prostredia je celkom dôležitá pre psa. No určite zmena prostredia je dôležitá, lebo veci zoberme si to na sebe. Keby sme boli zavretí stále niekde, tak asi nám z toho preskočí po chvíli a nikto sa nám nebude čudovať, keď budeme zavretí celý život v jednej miestnosti alebo na nejakých pár štvorcových metroch. A ten pes predsa to má úplne rovnako. A teda nie je to len o tom, že by mu to poškodzovalo fyzicky, ale aj to vplýva nejakým spôsobom na jeho psychické zdravie. No určite to vplýva na psychické zdravie, lebo aj ten pes potrebuje stimuly, potrebuje vidieť iné prostredie, potrebuje cítiť nejaký kontakt, potrebuje zmenu toho prostredia, potrebuje sa ísť prejsť, potrebuje cítiť, že sám sa vie hýbať, že nie je len niekde priviazaný a ide tam, kde ho to pustí. Takže tú mentalitu určite ho to okliešťuje a potom môže naozaj byť agresívnejší alebo akýkoľvek iný a je to len chyba toho, kto ho na tú reťaz dal a nie toho samotného psa. A ešte mi napadlo, ako sme sa rozprávali o tom, že zákon teda povoľuje mať psa na reťazi za určitých podmienok. Ako to vlastne dokážeme kontrolovať, že tí ľudia dodržiavajú tieto zákonom stanovené podmienky? No tak myslím si, že u nás sa to nedokáže nejako kontrolovať, takže myslím si, že u nás systém kontroly toho, či psi majú dostatočne dlhú reťaz a takú vyhovujúcu zákonným podmienkam neexistuje. A je absolútna utopia si myslieť, že to niekto bude dodržiavať a kontrolovať, keď vieme, že ten systém kontroly nie je. Čiže ako to je smiešne si myslieť, že my dáme nejaké pravidlá do zákona, že keď to bude takto, tak je vlastne humánne držať toho psa na reťazi, keď nemáme nikoho, kto by to išiel skontrolovať, veď deti sa nekontrolujú dnes, tak kto by chodil dĺžku reťaze psa kontrolovať. Tak čo by sme možno vedeli odkázať ľuďom, ktorí si na základe tohto videa môžu vstúpiť do svedomia a možno zmeniť niečo na... No tak treba pustiť tých psov z reťazí, treba sa s nimi ísť prejsť, treba sa s nimi trošku pomojkať, porozprávať, jednoducho sa vcítiť do toho psa a povedať si, že no čo by som ja na jeho mieste chcel. Chcel by som byť tu sám, niekde priviazaný? Určite nie.
Takže len proste trošičku nejakej ľudskosti, empatie a dať tú reťaz dole a uvedomiť si, že my by sme nechceli byť na reťazi, prečo by mali byť psi. Presne tak. Môžeme teda povedať, že v podstate držanie psa na reťazi je v určitom zmysle týranie psíka. Poviem to takto otvorene. A tým pádom my, ľudia, máme ani nie že právo, ale možno aj povinnosť to ohlásiť, keď takéto niečo vidíme a zdá sa nám to nie v poriadku. To je úplne jednoznačné, že keď vidíme psa na reťazi, tak je to týranie. Podľa môjho názoru to týranie je, keď možno zákon hovorí niečo trošku iné, ale nie vždy je to všetko tak podľa zákona, ako si myslíme my, obyčajní ľudia. To znamená, ak vidíte psa na reťazi, tak kontaktujte políciu, kontaktujte zvieracieho ombudsmana, štátnu veterinárnu správu, niekoho, kto dokáže skontrolovať, či ten pes naozaj žije v podmienkach, v akých žiť má. Lebo je v záujme nás všetkých, aby žil v podmienkach, kde mu je dobré, kde sa mu nezmení povaha tak, že môže byť agresívny, môže urobiť niečo, čo by potom ublížilo nám ďalej. Takže je našou psou povinnosťou upozorniť na to, že pes je na reťazi a že asi nie je všetko v poriadku. Presne tak. Určite sa zhodneme na tom, že toto bola mimoriadne dôležitá téma a preto budeme veľmi radi, keď ju budete šíriť medzi ľudí sdielaním tohto videa. Majte sa!